ženský tým ako si za 3 minúty pripraví základňu. Dievčatá budú za chvíľu všetci na štartovej čiare. Počkáme si na biele vlajočky od rozhodcov. Dámy a páni, na štartovej čiare máte vaše domáce ženy branč B. Poďme, podporme ich potleskom. Dámy, Časomíra Vinulovaná, trať je vaša. Na základni krásne všetko klaplo, Bčkarka na svojom mieste, rozdielovať štarticou, úplne počkať na prúdárky. Trojnička veľmi rozumne dáva pozor. A už len prvou vodou to streknúť strečia, máme to tam výsledný čas 23,98 a pravý lepší prúd 23,78, takže dievčatá takmer identicky.